hladný, tak sme sa hneď to všetko začali. A tak potom vlastne po tej, jak som spomínal, že tam boli štyria, s pani premiérkou, s Richardom Sulíkom, s Danom Kajcerom a s Miškovom, tak potom tam zostali iba Dano a Ďuro. Miškou, tak potom sme tam ešte Ríšovi jednu fľašku vína, alebo možno 6 sme si rozdali a teda na mňa to už pôsobilo dosť, ale opitý som nebol, ale spal som na klube, priznávam tuto a zakrytý s kabátom, lebo už som si netrúfal ísť domov a imunitu som zneužívať nechcel. Pán Šipoš, tak vy ste včera hovorili v priamom prenose v parlamente pred celým národom, že vy s alkoholom problém nemáte. Vy máte ten problém s tým alkoholom, nie my. To tí druhí majú problém. No tak mali ste pred týmto, ako ste mali tento prejav, ako vám ho napísal nejaký asistent, alebo možno ste si to písali sám, tak mali ste možno požiadať toho asistenta, veď on na to je. Zistí mi, pán asistent, všetky možné nejaké informácie, ktoré sa mohli týkať nášho alkoholizmu, respektíve nášho pitia v parlamente. Lebo ak ja idem teraz rozprávať o tom, že my s tým problém nemáme a to práve oni, tí druhí, majú s tým problém, no tak potom ja vyzniem ako taký neznalý alebo ako farizej. Buď vyzniem ako neznalý, ktorý si to nenaštudoval a nevie o tom, alebo vyzniem ako ten, ktorý o tom vie, ale to ututlá. Respektíve to považuje za niečo iné, lebo to urobil niekto môj, tak to môže, ale keď to urobí niekto cudzí, tak to nesmie. Tu Matovič jasne priznal, že si dal nejaké to vínko, oni niečo tam vypili, potom ešte zobrali tomu Sulíkovi nejakú ďalšiu fľašu, ak som to správne pochopil. A tu si rozliali tie 2 litre ešte traja, no tak keď si to rozliali traja, tak jeden mohol mať koľko? Dajme tomu, že keď aj on pil menej, tak nejaký pol liter si mohol dať z tých 2 litrov. To už by bolo priamo úmerné rozdelenie medzi 4. Tak keď aj Matovič pil menej, tak pol litra mohol. A keď on sám hovorí, že predtým nejedol a už po deci sa mu točí hlava, no tak mohol byť pekne opitý v parlamente, na klube. Ja neviem, kde to presne pili, ale tak v priestoroch parlamentu. Však toto treba potom jasne ustanoviť, že sa buď nesmie vôbec piť, v daný rokovací deň ten človek nemôže absolútne nič vypiť, ani nemôže počas obeda ísť na nejakú, ja neviem, oslavu, nie rodinnú, ale proste niekto ho pozve niečo, dá si na obed niečo, tak ani to nesmie. Nesmie vôbec ani na klube, ani pred klubom, ani pred parlamentom, nikde, ani v garáži si nič nemôže si dať. Celý rokovací deň, to by sa muselo takto ustanoviť. A nie ako Matovič tu tvrdí, že on už nechcel zneužiť teda tú imunitu, tak spal v kancelárii na klube zakrytý kabátom. Taký bohatý človek sa mohol dať odviezť aj taxíkom do tej Trnavy, však preňho to nie je nič závažné, hej. Takže kto vie, prečo musel práve na tom klube zakrytý kabátom, ja neviem. Ale príde mi veľmi divné, že vy tvrdíte, že vy s tým problém nemáte. A to oni, tí druhí, majú s tým problém. Tak mali by ste si to buď jasne naštudovať, a ak to máte naštudované a napriek tomu to tvrdíte, no tak potom dávam si otázku, či nie ste náhodou farizeji, a to vy potom odpovedzte na to, či nie ste. Lebo aj ďalší, aj pán Pčolinský včera na tom statuse ukázal, že on si pamätá niečo iné, že aj na tých koaličkách poslanci, ktorí boli zúčastnení za Oľano, na koaličných radách, tak tiež si dali, aj Matovič si tam dal víno, opäť víno. Tak asi jednotný meter majme, a to nie len v tomto, ale vo všetkom. Dnes je doba, ktorá praje dvojakým metrom. Majme jednotný meter a merajme na všetkých rovnako. A hlavne riešme podstatné veci a nie tieto zástupné témy, ktoré vy potrebujete riešiť. Lebo keď sa úplne aj prestane piť v parlamente, znamená to, že sa prestane piť na Slovensku. Viete, koľky na Slovensku pijú len a len preto, že už sa tak zle sociálne majú, že oni už radšej si vypijú, aby prišli na krajšie myšlienky. Už je vyriešené to, aby sme tu neboli 1 000 000 ľudí na hranici chudoby. Už je vyriešené to, že máme vlastníctvo výrobných prostriedkov, aby sme si mohli určovať lepšie ceny. Už je to vyriešené.
Už je vyriešené to, že všetky tie zisky zo všetkých tých reťazcov idú vonku. Prečo nemáme vlastnú sieť potravín napríklad, aby tie zisky, miliónové zisky, dennodenné miliónové zisky nešli vonku, ale zostávali tu a tu sa mohli potom z nich niečo stavať, budovať a tak ďalej, zabezpečovať niečo. Však jasné, že všetky zisky, väčšina ziskov, keď odplaváva vonku, lebo si ich berie ten majiteľ tých rôznych reťazcov a firiem, tak potom jasné, že čo nám tu potom zostáva. Však to je jasná logika, ale vy, kapitalisti, vy takto rozmýšľať nebudete a budete hľadať všetky možné výhovorky, prečo to tak musí zostať a prečo to inak nejde. Pekný deň prajem a tí, čo sa chcete zamyslieť nad tým, sa zamyslíte a píšte aj všetkým týmto poslancom, že nie len ten alkohol, a keď ho už chcú riešiť, nech neriešia dvojaký meter, ale nech sa pozrú aj do svojich vlastných hradov. A keď už aj vyriešia ten alkohol, tak nech začnú už konečne riešiť tie bežné problémy bežných ľudí. Lebo toto celé s tým alkoholom je len zástupná téma, ktorú živia jedni aj druhí. A aby sa ľudia prestali zamýšľať nad tým, ako sa majú zle, aby sa zamýšľali nad tým, že ako sa pije v parlamente. Toto má byť hlavný motív premýšľania ľudí v dnešných dňoch. A v mnohých prípadoch sa vám to darí, niektorí naozaj sú schopní ešte aj za toto rozhádať a zabúdať pritom potom na tie podstatné veci, prečo veci nefungujú, ale mnohí sa opiť rožkom nenechajú. Pekný deň vám želám. Majte sa.